smeráci a kadejakí koaliční poslanci zo SNS a z Hlasu verejne vyhlasujú aj teraz v parlamente, že na námestia chodí len hrstka aktivistov a ľudí. Ale my vieme, že to nie je pravda. Ja tu vidím tisíce slušných občanov. Ja tu vidím občanov, ktorým záleží na spravodlivosti. Ja som tu v podstate pre taký vnútorný pokoj, že preto môžem niečo urobiť. A som tu vlastne pre svoje deti a pre svoje vnútrence. Boli ste na minulých protestoch? Áno, bola som. A pôjdete aj na budúce? Určite. A vy prečo ste prišli na protest? Pretože sa mi nepáči, ako s nami zaobchádza táto vláda. Prečo ste prišli na protest? Lebo nechceme si nechať strkať hlavu do opratky. A plánujete chodiť na ďalšie, ak budú? Určite áno. Áno? Určite. Čo si myslíte o tých protestoch, že to má zmysel? Ja si myslím, že určite, lebo to je jediná šanca, ktorú na to máme. Bohužiaľ vo voľbách to nevyšlo. Tej našej väčšine by som povedal, nemôžeme nadávať na tých ostatných, ale tak vybrať si to, čo si vybrali, bohužiaľ, tak toto je jediná naša šanca. Takže určite som za a aj do budúcna. Čiže ak budú ďalšie, tak pôjdete? Určite. Ja som prišla, pretože som nespokojná s krokmi tejto vlády. Nemyslím si, že to je demokratické, je to proste narýchlo, nie je to vôbec... Nie som s tým stotožnená. Pracujem teda už roky v ochrane prírody a cítim, že tam podľa posledných postupov novej vlády ťahá ochrana prírody za veľmi krátky koniec, tak sa snažíme proste aspoň takýmto spôsobom vyjadriť, teda demonštrovať ten pocit, že potrebujeme, aby to bolo silnejšie, aby všetci občania Slovenskej republiky mohli užívať zdravú prírodu, zdravé životné prostredie a kroky tejto vlády rozhodne nesmerujú k tomu, aby to tak bolo. Čo hovoríte na tie protesty? Aký máte z nich pocit? V prvom rade veľmi dobrý, že prišlo toľko veľa ľudí. To, že vlastne prišli aj vo viacerých mestách a že sa učíme postupne a nebyť ticho. Priznať na meste a povedať svoj názor. Nesúhlasím, čo sa aktuálne deje. A čo sa to myslím, som veľmi rada, že prišlo toľko ľudí a že sa to nebere na ľahkú váhu. A čím ďalej, tým viac ľudí sa zúčastňuje protestov. A tým pádom je vidieť, že naozaj ľuďom na tom záleží a aké svinstvá sa robia alebo plánujú robiť. Boli ste na minulých protestoch? Nebola, o prvom som nevedela a na druhý som bola chorá, takže som nemohla prísť, ale o to sme sa viacej pripravili s transparentmi a dúfame teda, že keď budú nejaké ďalšie, tak sa určite zúčastníme, ak nebudeme chorí teda.